Hello guys! Čaute deti, už som zapol mikrofón. A dneska zahráme Piggy s mojimi kamarátmi, takže dúfam, že bude sa vám to video baviť a ja som Piggy. Ne! Čus, diváci! I can see you. Don't run. Ty si hrozný, ale... Tento youtuber vážne... No a teraz tu dám trápku. Damian, ty si zabil Tylera? Ne, Jasne, že áno. nezabil. Ja viem, ja som Damian. Som bude hodiť potom ty kolečko. Nepozeraj sa, kde som. Musíme nájsť Tyrkisovú vyklúčku. Tyler! Ty prase jedno, vlastne ty si prase jedno. Bara. Som položil trapku na schode. Ne, on to len tam položil. Teraz ste zaseknutí, vieš prečo? Ty prase. A ja som položil trapku. Si dead. Samo. Papa. Oh my god. Poďte! Ja ti budem radiť, kde je ten. Neviem, ja ho naháňam. Môžem umrieť v pohode. To nemôžem. Ne, ja som chcel zavrieť na teba dvere. OK, ja chcem na čo zavrieť dvere. Takže je pri schodoch, teraz išiel do jedálne. Ja viem. On ide za mnou. On je v kuchyni. On ide za tebou hneď, videl som ťa. Teda otočil sa. Samo ty si prešiel, že... Nie, to nič si neprešiel. Papa. Nemôžeš. Ja ti idem pomáhať Zapad- s kľúčami. Ahoj. Ty. Tak ako vidíte, Damian zabil Tylera aj sama. Dovidenia. Dávajte lajky aj odbery. A čus a dovidenia. A napíšte komentár. Hello? Can I stop recording?